Takže čaute ľudia, moje meno je Goman a ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes je to opäť z hry Brawl Stars a dneska si vlastne zahrám s Clancy, pretože tu nás draka si switchnem na Clancyho, áno, Clancyho, môj bože. A teraz idem opäť zbierať kredity na draka, ale mňa teraz zaujíma Clancy. Ako sa dá. Asi si skôr kúpim gadžety. A čo robia jeho gadžety? Ja si pozriem, že ktorá sa oplatí hrať viac a za chvíľu som. Dobre, takže táto gadžeta je asi lepšia teda. A ešte ho môžem upgradenúť. Takže môžem mu kúpiť aj gear. Tak ja mu kúpim asi damage. A potom ďalšie coiny sú až ďaleko. Takže OK, tak a idem zobrať Clancyho a idem si s ním prvýkrát vyskúšať zahrať. Ešte som s ním nehral. Takže poďme. OK, takže proti nám sú boti. Tak. Vyzerá byť, že je celkom OP. OK, skoro ma rozbil botíši. Tak. No. OK, to už je kus lepšie. A keď budem pridakovať, ide mne tá Bibi. Aha, čiže to takto. OK, skoro som skapal proti botu. Ajajaj. Toho by som mohol. No kde si? Botík, poď sem. Kde? Tak. No tak, kde si? No ja počkám. Aha, tam je. A je tu Daryl. OK, extrémne OP. Tak. Ja sa vám ozvem, keď budem pri reálnych hráčoch. Vôbec som neskápal proti botom. OK, takže Clancy v solách není moc dobrý, tak idem si radšej zahrať Paint Brawl. Ten mod ma celkom baví, hral som ho na hlavnom účte, kus som dostával brawlerov späť na trofeje, takže ma to celkom baví a asi boti dostali rank. No, v tomto to bude 1000-krát lepšie, než to je v solách. O tomto sa nebudeme baviť. Ono sa mi to dobije. To zrušia. Toto zrušia. To bude fungovať ako surge potom. Lebo toto je OP. Však to vymažali celý tým s tým. Teda ešte by som sa musel vedieť trafiť a nechodiť do Dynamajkovej ultiny, ale tak. No, ja mám proste gold rovno. To je OP. Tu som ich proste vymazal. Aj tohto Dynamajka vymazal. No. A už by sme to mohli akože aj dohrať.
Pozri sa teraz, on má veľký zemi a ešte tých brawlerov proste má. Dynamite a je proste preč. Už není. To robte ty 4%. Ale kam to dávaš, by tam už ani plocha není. Tak, no. Zober to. Malujeme. Tak, toto tu zamalujem a vyhráme. No. Takže Clancyho by som zhodnotil kladne, podľa mňa je to super brawler. Ešte keď ho upgradenem viac, tak to bude ešte lepšie a určite si v blízkej budúcnosti dáme push Clancyho. Dúfam, že sa ti video páčilo. Nezabudni zanechať like a odber a čau.